Vitajte u ďalšieho videa na kanáli Cestovateľ bez meškania. Dnes sa pozrieme na mesto Omiš. Omiš je mesto v chorvátskej Splitsko-dalmatínskej župe. Má takmer 16 000 obyvateľov a je známym turistickým centrom. Mesto leží necelých 30 km juhovýchodne od Splitu. Stretávajú sa tu pohoria Mosor a Omiška Dinara. Rieka Cetina tu vytvára na mnohých miestach pred svojím ústím v Omiši hlboký a malebný kaňon. Rieka veľmi ovplyvňuje teplotu mora na tamojších plážach. Omiš bol osídlený ilírskymi kmeňmi a neskôr Rimanmi, stal sa oporným bodom neretvanských pirátov, ktorí boli veľmi obávanými protivníkmi na mori. Rieka Cetina, ktorá ústi v Omiši do mora, bola pre pirátov strategickým miestom. Kostol svätého Michala z roku 1629 je na hlavnej ulici starej časti mesta. Nad kostolom je posledná zachovalá časť mestského opevnenia pivnica. V nadmorskej výške 311 metrov sa nachádzajú trosky pevnosti Štarika. Na rozvoj mesta mala v minulosti vplyv susedná Polínská republika, ktorú zrušil až Napoleon roku 1807. Za zmienku ešte stojí kostol svätý Petra na Briku z 9. storočia. A to už bude na dnes všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a vidíme sa na budúce. Ahoj a nemeškaj.